Takže bum šakala, vítam vás u nového videa, je tu s vami zase Martin Hebert. Dneska ideme na podujatie objatie tónov, bude sa to konať v športovej hale v Leviciach a dneska ma tu sprevádza Ľubka. Čau. Ideme na to. Dobrý deň, ako by ste dneska ohodnotili objatie tónov? Ste spokojní s výkonom všetkých skupín? Áno, aj keď môžem povedať, že nie každá skupina je moja obľúbená, ale dá sa povedať, že áno, kým robia dobrú zábavu a naši detská sa zabávajú, je veľká zábava, je to super. Zúčastníte sa aj na budúci rok? Určite, určite. Keď bude možnosť, tak sa zúčastníme. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja veľmi pekne.